vítam ťa na dnešnom podcaste. Ahoj. Ahoj. Dúfam, že sa dnes porozprávame o nejakých sladkých dobrotách, ale teda aj o tvojej práci. Áno, ja veľmi rada určite poviem všetko, čo nejak som za celú dobu stihla sa aj naučiť, aj zistiť. Takže verím, že odovzdám všetko zo seba, že teda pomôžem pri výbere nejakých tortičiek. Pre mňa je veľmi zaujímavé, ako si sa k tomu pečeniu dostala. Lebo viem, že teda si vyštudovala úplne niečo iné. Áno, áno. Ani som nikdy nemyslela, že budem piec, akože vždy ma bavilo nejaké takéto klasické domáce pečenie. Mm-hmm. Takže to áno, ale vlastne už sú to 3 roky, čo som odišla z advokátskej kancelárie a ako si som bola doma, upiekla som naozaj jednu tortu, ani vôbec nebola taká pekná, bola krivá, keď sa na to naozaj teraz pozriem takým tým už aj profesionálnym okom, tak... Už vtedy oslovila ľudí. Ja som to dala na internet a vtedy mi začali ľudia písať, že oni by si chceli odo mňa objednať, ako to robím a tak ďalej. A naozaj to boli asi 3 hodiny odpisovania, čo som v živote nezažila. A ja som na to pozerala, že čo teraz. A tým, že moji rodičia sú podnikatelia, ale teda v úplne inej sfére sú to potraviny a tak gastro, ale je to teda trošku gastro, tak mi povedali, že nech to skúsim, tak som si začala robiť všetky oprávnenia, licencie, takže musela som si urobiť normálne aj taký kurz, aby som mohla byť cukrárkou, aby som vlastne získala tie vedomosti. Aj si pamätáš príchod tejto prvej tortičky, ktorá oslovila? Asi, nie. Asi si naozaj, ani, tak naozaj, že matne, viem, že nebola nejaká úplne, kto vie, ako nádherná, ale tak bola pre mňa, že wow, ja som niečo také spravila. Ale asi to bola vanilková, lebo ja som skôr na tieto ovocné vanilkové príchute, takže ak bola robená podľa mňa, tak takáto. A dávala si to na internet s tým vedomím, že... by si chcela skúsiť teda podnikať v tejto oblasti? Ja práve, že viem, že aj na tých rôznych stránkach, ako na Facebooku, ako by bol obživia tak, tak veľa ľudí takto ponúka, že upiekli, urobili. Ale ja som to skôr dala iba tak, že však ukážem, čo som spravila, lebo som bola sama z toho uchvatená. Mne sa totiž to páčilo, keď ešte kolegyni, keď som pracovala v tej advokátskej kancelárii, tak jej priateľ poslal také rúže v tých boxoch, istá nemenovaná značka, hej. Tak a mi sa to veľmi páčilo, som si povedala, fíha, takéto niečo, ale keby sa to dalo jedle spraviť, že to je pekné, že by som to skúsila. A počas vlastne tých mesiacov, čo som bola doma, tak som si pozerala na internete, rozmýšľala čo a ako a tam potom vznikla tá myšlienka, že robiť rúže. Týmto to vlastne celé začalo. Tie rúže som videla, tie máš aj na stránke, že? Také košíčky. Áno, ono je to vlastne robené, je to vlastne robené cupcake, to je vlastne cupcake, nazvame to ako muffin, keby niekto nevedel, kto je cupcake, ale to je také kvalitnejšie cesto a tak ďalej. A je to vlastne zdobené, každý lúpen si zdobím sama. A inak teraz som si rozpamätala, ako presne vyzerala tá torta. Takže to bolo taký maličký kúsok rúžičiek, bolo ako keby také malé, malé naozaj že lúpienky. A vtedy som si myslela, že wow, urobila som rúžu. Vyzeralo to teraz, keď sa na to pozriem, skôr ako taký karafiat. Takže začiatky boli toto. A už keď vtedy sa to ľuďom páčilo, tak som si povedala, že by som sa asi na to mohla nejak tak zamerať a pozrieť. A mala som teda aj rozoslané životopisy do iných spoločností. Chcela som hlavne robiť marketing, organizovať eventy, veľa, veľa práce, všetko. Ale stále ma to nejak lákalo tým smerom, tak som si povedala, že to vyskúšam a uvidím. A teraz vlastne všetky tieto marketingové veci, aj obchodné a tak, tak si riešim vlastne pre svoju vlastnú firmu. Aj tak to treba riešiť. Tak. Takže dochádzam presne dochádzam do kontaktu aj s týmto. Ešte k tým začiatkom, chcela by si niečo povedať, povedzme nejaké skúsenosti, čo by si možno odporúčila aj nejakým iným cukrárkam, ktoré by sa chceli tomuto venovať, že bolo to ťažké, alebo keď človek vlastne chce, tak treba si ísť za tým. Tak je to úplne prvotné, že keď ešte zvažujú, nech sa naozaj zamyslia, lebo je to naozaj krásna práca, ale extrémne náročná časovo. Lebo ono sa nekončí tým, že upečiem tortu, lebo tie suroviny niekto musí objednať, musí ich niekto, samozrejme fakturácia, takéto veci, takže plus aj finančnú stránku riešiť. Treba riešiť marketingové veci. Naozaj, že tých veľa je týchto všetkých spektier a že aby to aj stíhala časovo, takže môj deň nekončí, že po 8 hodinách, ako som mala v práci. Ale veľakrát ešte proste, keď prídem domov, tak aj do 9. do 10. hlavne odpisujem zákazníkom, lebo každá tá otázka je špecifická. Oni sa pýtajú a chcú odbornú radu, ako spraviť tortu, ako by bolo najkrajšie, ak ich výzdobe, ak všetkému, čo vlastne budú mať na tej, či už oslave, alebo svadbe, alebo kde. Tak tam sa snažím dať ten osobný prístup, aby som im naozaj poradila čo najkrajšie, aj najvhodnejšie k tej danej situácii. Čiže naozaj netreba vedieť iba piec, nestačí to, ale treba. Ja som si myslela, že zo začiatku to bude stačiť, ale tým, že doba je taká, aká je, tak sociálne siete fungujú. Aj sama som si povedala, že
kebyže nepečiem alebo takto, tak neviem, či by som Instagram niekedy mala, lebo ja nie som až taký človek, ktorý všetko ukazuje zo seba, že išla som na zmrzlinu, rýchlo sa s tým odfotím, skôr si to nejak ten moment snažím užívať s osobou, s ktorou som tam. Ale teda začala som fungovať na Instagrame a tam už začala byť taká tá komunikácia, tam začali aj také kratšie videá, fotky viac a tak ďalej. Takže čo som zistila, že ma aj viac náplňa, že keď ten produkt urobím a viem ho aj pekne odfotiť, viem ho pekne proste predať a ukázať aj finále ďalej. Takže je to taká spolupráca, by som povedala. Mňa na tvojom Instagrame zaujali aj tie videjka, kde vlastne ponúkaš recepty a ukazuješ teda, ako to celé tvoríš, tak to som, že wow, to som si fakt, že preklikávala, pozerala som to, lebo väčšinou naozaj, keď aj hľadám nejaké takéto podobné firmy alebo cukrárky, tak väčšinou tam majú len fotografie. Ale vlastne aj to video je fakt veľmi dobré marketingové médium a teda mňa to zaujalo, takže takto som vlastne aj na teba natrafila, že máš naozaj kvalitný ten Instagramový profil. A hneď ma zaujal a zaujali ma tam aj makarónky. Teda dobre to vyslovujem? Ono to každý hovorí inak. Či už makarónky, makarónky. Môže sa zavolať akokoľvek, my tu máme makarónky. Viem, že je to dosť náročný recept. Priznám sa, že sama som sa na neho nikdy neodvážila. Tak mohla by si skúsiť, že ako sa tebe darilo napríklad začiatky? Ja sa tak trošku premiestním časom dozadu, keďže už to sú také 3 roky, čo už nejak pečiem. Ja som teda začínala cupcakemi a potom torty a tak ďalej, ale vždy som pokúkavala potom, ako urobiť makronky, ako ich robiť naozaj, že také správne, krásne. A moje prvé makronky boli taká katastrofa, by som povedala. Ale to neboli, že prvé, to bolo prvé desiatky a tak ďalej, tak všetko išlo do koša, lebo som ani poprvé nevedela, ako to má správne chutiť, lebo som nevedela, že kde na Slovensku takú nájdem makronku, aby chutila ako práva francúzska alebo talianska makronka. Tak som začala skúšať rôzne recepty, rôzne múky. Tých múk je, všetci povedia, že mandlová múka. Najskôr som si mlala mandle, alebo teda už blanširované, už som sa postupovala, som si myslela, že to je to správne. Nie, nebolo. Takže potom som vlastne asi pred rokom som zistila, aká je teda správna múka. Takže naozaj, že si asi 2 roky tunila celý ten recept, vyhadzovala plechy a tak ďalej. Najskôr boli malé, krivé, niekoľko podložiek som skúsila. Naozaj to nie je o tom, že či pečiaci papier alebo aká podložka a tak ďalej. Takže ono je to o všetkom. Mm-hmm. Dokonca aj bielky, aké sú octaté, aké teploty a na akých stupňoch robiť cukrový rozvar. Takže naozaj tam je toľko všetkých tých bodov, ktoré musíte splniť, aby to vlastne vychádzalo. Že 2 roky výskumu. Hej, to bolo. A ja som si dokonca myslela, že ako vlastne tá makronka má správne byť, tak ja som si oni nejakým dôvodom začali ako keby tvrdnúť. No aj vytvrdli, ako keby to bola pusinka. Hovorím, tak skúsim to tak normálne, však to je taký perník. Dáme k tomu jablko na noc. Nič. Takže nič také už ani neodporúčam, ak to náhodou nikomu nevidí. Naozaj treba tam mať už ten grif, mať aj na akej teplote to piec, na ako dlho, akú veľkú makronku a tak. No a tam už vznikol teda ten nápad, že sa im chcem venovať a hlavne im sa prehlobiť, lebo sa mi veľmi páčili také pekné farebné gombíky a tak. A môjim takým hlavným vzorom bol vždy aj bude je Pierre Hermé. Takže oni ma naozaj krásne vymyslené, sú aj chutné, tie som ochutnala. A veľmi mi chutili. A som si tedy povedala, že by som chcela tie chutelo. Pri niektorých som napríklad nevedela špecifikovať chuť, tak som si povedala, že skúsim to nejak viac tam nájsť tú chuť. Mm-hmm. Že keď to niekto bude skúšať, tak naozaj ucíti, že tam bol citrón, alebo že tam bol pomaranč a že tam bol kokos. A že to bude naozaj taký ten chuťový zážitok. A plus teda naše sme začali robiť o mnoho väčšie, než sú teda bežne dostupné. Tak dostávame sa aj k tým príchutiam. Tých je veľa. Aká je tvoja najobľúbenejšia? Z makroniek? Celkovo príchuť. Skôr také tie svieže ovocné. Je mango a passion fruit, to máme s kolegyňou úplne asi najradšej. A čiernu rybezlu. A úplne, že čo si všimám pri zákazníkoch, je malina. Malina je asi taký ten top, že vždy každý povie, že keď ochutná makronky, tak povie, malina tam proste musí byť. A potom idú také tie ako čokoládové. Potom už vlastne viete, že aký ten človek je, že či je viac na ovoci, alebo je viac na také tie tóny, ako sú čokoládové, alebo pistáciové. Napríklad do pistáciovej nedávame, že len pomleté pistácie, ale aj kvalitné 100% pasty. Takže ono vlastne tá chuť je tam potom naozaj, že extra pistáciová. Takže už záleží od toho, že aký kto je. Aj pri tortách je to tak, že či má radšej ovocné. Ale vlastne my do každej dávame ovocie, pokiaľ si niekto nepovie, že nechce. A dávame ho tam extra veľa, aby to bolo teda naozaj, že šťavnaté, aj čerstvé.
No a už tam potom viete, že či je niekto skôr na vanilku, alebo karamel, kokos, pistácia a tak ďalej. Na, vlastne na tvojej stránke aj na profile som videla, že tortičky ponúkaš výhradne s mascarpone krémom, čiže žiadne nejaké poťahové hmoty alebo takto. A teda vychádza to nejak z tvojej filozofie, alebo že prečo si sa takto rozhodla a že či náhodou zákazničky sa nepýtajú aj po tých tradičných receptoch? Tak, taká moja filozofia vznikla možno ešte pred tým samotným pečením. Celkovo, aký som mala pohľad ja na torty, že keď sme išli niekam na svadbu, tak vždy, keď mi dali nejaký rest, tak som si vždy tú vrstvu toho fondánu, tak ono to hlavne nechutí dobre. Veľakrát je to proste cukor zmixovaný, že nemá to ani takú tú mandlovú reálne príchuť, ako by to malo. Tak ja som to vždy dávala bokom a keď som sa pozerala na ostatných, tak viac menej všetci to dávali bokom. Možno nejakých pár detí to tam naťahovalo a jedlo, lebo proste oni sú zvyknuté, že si namočia prst do cukru a idú. Tak som si povedala, že také torty mňa osobne nejak nezaujali, ani to, keď boli napríklad suché, že tam bolo málo všetkého alebo tak. Tak som, keď už som začala rozmýšľať, že aké torty, tak som si pospisovala, že čo áno, čo nie, určite a nikdy. Tak to boli tie poťahované torty. Najskôr som teda robila, alebo teda oslovila som jednu pani, ktorá mi modelovala aspoň postavičky, že aby tam boli pre detičky. Ale došla som na to, že s maminkami sa dá veľmi rýchlo aj veľmi tak dobre dohodnúť, že oni vedia, že tak či tak tú postavičku nezie to dieťa, pôjde to niekde možno do skrine, tak skôr tam dáme niečo, čo majú radi, napríklad, ja neviem, makronky, cake popy, ovocie, alebo z pusiniek urobíme nejaký pekný tvar, nejaké číslo, alebo tak, čo sa im tam páči, alebo z čokolády vylejeme nejakého pekného macika, ktorého máme, takže už je to skôr tak posunuté do toho, že aby sa zjedlo na tej torte všetko, čo je. Čiže určite sa to dá nejak nakombinovať. A ja vždy hľadám taký spôsob, že aj keď mi pošlú nejakú predstavu torty, že najskôr sa úplne vystraším, že preboha čo s ňou, lebo niekedy sú aj takéto torty, tak potom sa snažím zamyslieť nad tým, že čo by sme tam mohli dať ako alternatívu a dá sa povedať, že o mnoho hodnotnejšiu alternatívu a vtedy si to aj tá zákaznička povie, že wow, že toto bude ešte lepšie a potom je vo finále ešte šťastnejšie, lebo v podstate nič nedáva bokom a všetko sa môže zjesť. Tak tie rady sú fakt, povedzme, že nad zlato od niekoho, kto sa tomu venuje. A mala si teda niekedy nejaké objednávky na nejakú tortu, ktorá ťa nejak zaskočila? Asi to nebolo až takéto, že mi to vyrazilo dých, lebo hlavne teraz, aj keď si všímam nevesty, alebo teda celkovo, kto má oslavu, tak už sa pozerajú po tortách, čo sú na internete. Či už to vidia na Pintereste, alebo kdekoľvek inde. Takže už v podstate majú nejakú znalosť, že ako by mohla tá torta vyzerať. A možno niekedy skúšajú také, že mi nájdú nejaké moje 3 alebo 4 torty a povedia z toho ľava strana, z toho vrch, z toho bok, z toho neviem aká farba. A potom sa vznikne taký mačkopes, tak si to prejdeme, že by sme mohli to urobiť tým smerom, ale v iných farbách a tak. Tak asi zaskočiť nie. Ja sa snažím nájsť hlavne takéto riešenie pre nich, aby boli naozaj že s tým spokojní, aj keď si možno, že mali nejakú zo začiatku inú predstavu, tak že to bude správnejšie týmto smerom a potom tá vlastne spokojnosť je vzájomná. Lebo mne sa veľmi ťažko tvorí, ak mám nejak zadané niečo, čo viem, že vo finále bude škaredé. Že v podstate nemá to potom už tú dušu ani toho ducha, ktorý by som chcela v tom nejak tak odovzdať. Tak to by ani nebavilo človeka, keby ma niečo také vytvárať v podstate. Tak prešli by sme nejak plynule k tým svadbám, aby sme sa viac rozprávali o svadobných tortičkách, o teda napríklad o nevestách, aké majú požiadavky na svadby. Takže vieš nejak zhrnúť, stačí v skratke, že aké sú trendy teraz v tých tortičkách? Ako každá nevesta má už takú svoju predstavu, ako by chcela, plus má aj svoju výzdobu, takže to sa potom aj odzrkadluje na tej torte. Ja sa snažím to vždy tak zladiť, aby to bola taká jedna harmónia, že keď niekto vôjde do miestnosti, tak vidí, že tá torta ladí s tými kvetmi, ktoré sú naokolo a tak ďalej. Ale nejaké tie trendy, ktoré sú, tak asi skôr také jednoduchšie torty. Áno, také tie nahé. Môže byť, áno, môžu byť aj nahé torty, polonahé, ale akože môžu byť krásne zahladené krémom. Ale záleží naozaj od tej danej situácii. Dokonca sú krásne aj torty, ktoré keď sa vlastne zahladzujú to stierkou, tak tam ostane ešte taký jemný šmuk, že vlastne to dokončí, takže sa to vlastne dokončí a hore ešte ostávajú také možno také nezahladené rohy, by som povedala. Ono, keď sa to samotne nazdobí, už potom dokončí, tak to vyzerá ako veľmi krásny celok. Takže skôr takéto veci vyhľadávajú na tortách, aby pôsobili tak organicky. Naozaj, že sú tak zaujímavé a že hneď má každý chuť to ochutnať. Že tam sú také
aj farby, že zbytočne nedávať tam výrazné farby, ak sa teda jedná o svadobnú tortu, tak skôr do takých bledých, pekných tónov a zbytočne to nekombinovať, aby to nebolo, že už taký prehnaný celok. Čiže nevestička by vlastne mala vedieť, ako bude mať výzdobu, alebo teda vždy sa asi pýtaš, ako bude mať výzdobu. A čo ešte by mala pri teda objednávke tejto? Počet osôb. Mm-hmm. To samozrejme vieme si aj zadefinovať termín, že nakedy má tú svadbu. Mm-hmm. A ja už potom mám taký zoznam otázok od príchuti, aj dokonca pošlem, alebo aj teda si s ňou môžem sa stretnúť, zavolať si podľa toho, či je zďaleka mm-hmm. alebo nie. Tak si vieme vlastne prejsť tie príchute a povedať najobľúbenejšie príchute. Dokonca máme raz ročne takú degustáciu, že také najobľúbenejšie príchute, vtedy sa vlastne všetky nejak ozvú, alebo teda ich kontaktujem aj, ktoré už sa prihlásili, že by chceli, tak si dohodneme, že budú mať ten svoj balíček. A, takže je dôležitá teda príchuť, ale tak tá môže aj časom nejak vzniknúť. Veľkosti tort, teda veľkosť, počet pre koľko osôb, a samozrejme termíny odberu a takéto veci, ale hlavná je tá výzdoba, by som povedala, že to je pre mňa také gro, lebo keď viem, že tam budú všetky veci v zlate, tak použijeme zlatý podnos, ak tam budú striebre, strieborný podnos, alebo tam vieme dať nejaké detaily, ktoré proste odzrkadlia nejakú meď, ktorá tam niekde bude. Áno, to naozaj potom tak krásne na tom candy bare pôsobí, teda plus aj teda candy bary sa k tomu robia, to je taká ďalšia vec. Takže asi toto, ono základ je, aby mala termín. Termín, aby ho ohlásila čo najskôr a vtedy, aj keď je náhodou nejaký krkolomný, tak ak to viem aspoň nejak týždeň alebo koľko pred, samozrejme, že to sú teraz tie svadby takéto, také urýchlené, že všetci sa snažia nájsť termín už aj pondelok, aj útorok a tak ďalej, tak aby ho ohlásila čo najskôr a ja sa teda snažím vždy nájsť nejakú možnosť, aby sme to zabezpečili. Prevažujú skôr dvoj- alebo trojposchodové? Troj, väčšinou troj. Ak záleží od toho, že koľko má ľudí, dokonca aj keď má niekto, taká trojposchodová je od 50 ľudí. Ak náhodou má aj menej ľudí, tak veľakrát by chceli mať takúto svoju veľkú tortu. Ono pritom tie torty sú celkovo veľké aj dvojposchodové a dá sa to tam krásne nazdobiť. Mm-hmm. Takže záleží od toho, ak majú nejakú svadbu iba takže komornú, takú na úrade alebo naozaj že menší okruh ľudí, tak ide o dvojposchodovú tortu. Dokonca už bola jednoposchodová, naozaj taká krásna, veľká, vysoká, takže aj tam sa to dá nádherne nazdobiť a pôsobí to svadobne. A môžu napríklad sa tam dať rôzne zápichy, také tie krásne z dreva alebo také tie zrkadlové, takže iniciálky sa tam dávajú alebo nejaké pekné nápisy, niečo, čo ich trošku viac vystihuje. Takže ak by tam niektorá nevesta chcela, tak aj toto sa dá. Potom nádherne dotvorí. A vieš to zabezpečiť ty, tie ozdobky na tortu? Ono v podstate všetko zabezpečujeme my. Mm-hmm. Ja sa len teda s nevestou dohodnem, že čo by tam chcela mať. Ja celkovo s ňou aj komunikujem počas toho priebehu. A keď už je torta hotová, tak vždy jej pošlem fotku ešte predtým, než príde, či je teda spokojná, či všetko je tak, ako chcela. A taký, aby mala taký ten pocit, že áno, naozaj viem, že tá torta bude hotová, lebo sa mi stalo aj veľakrát, že keď nejaká si objednávala, či už to bola zákaznička o svadobnej torte alebo o bežnej torte na oslavu, tak sa veľakrát báli, že a naozaj mi to upečiete, naozaj to bude. Tak pre mňa to bolo také zvláštne, že ako oni mali skúsenosť niekde inde, že sa tak naozaj boja o tú svoju tortu, tak preto ja som sa tak nejak automaticky naučila ich uisťovať, vždy ich kontaktujem, niektorých mám už aj na WhatsAppe, že už tak pravidelne objednávajú, tak im potom už posielam, že už došiel zápich, tak im odfotím zápich, že máme, takže aby naozaj boli uistení o tom, že je to v príprave a my s tým počítame. To je super, lebo tak naozaj tá nevesta potrebuje mať počas tých všetkých príprav, takú istotu, že všetko bude zabezpečené a že nič tam také nevypadne a tá torta je naozaj celkom dôležitá vec na tej svadbe. Je to bod programu, takže... Potom bolo ešte také, že sa veľakrát pýtajú nevesty, tak, že čím tá torta vydrží, že ako to, že vydrží tá torta, že predsa len 3 poschodia, niekedy 4, niekedy až 5 poschodí. Takže ono to má takú tú vnútornú konštrukciu, tam je vlastne taká stredová os, potom je tam pod každou tortou je taká svoja podložka a ešte medzi nimi sú ďalšie výstuže, takže naozaj tá torta, aj keď sa nesie, nakláňa. Musia sa báť. Nie. Pokiaľ naozaj, že v rýchlosti 120 Jasne. Nezaflekujú, kde v podstate aj ona by sa stretla s čelnou doskou, tak nič. Naozaj, oni sú aj tak dobre premyslené a už to máme tak otestované, že aby to prežilo, aby bolo všetko fajn. A k tej svadobnej hostine teda patrí aj ten sladký bar alebo candy bar. A robíš teda aj toto? Ponúkaš? A aké kúsky sú také najžiadanejšie? Čo by tam určite, že nemalo chýbať, tak to sú tie makronky.
A dokonca robíme aj makronky s iniciálkami vo farbe výzdoby, alebo celkovo ja aj sa snažím, keď už je tá farba výzdoby zadefinovaná, že aj prípadne jedle kvety dať už na nejaké tie tartaletky, ktoré robíme, robím rôzne kocky, aby to mali ako také jedno dvojhúbky, mini cupcakey, cupcakey, samozrejme či už ružičkové, alebo budú také tie točené a dá sa na to ovocie. A cake popy sú veľmi žiadané, lebo to je takéto lízatko, my to nazývame. Je to vlastne cupcakeové cesto, ktoré potom už si namačame do belgickej čokolády. Takže naozaj takéto tie kvalitné veci, čo sa mi veľmi páči, že už celkovo ľudia si vážia veci, ktoré aj chutia dobre a nie že len vyzerajú, ale aj musia chutiť. Lebo veľakrát to bolo tak, čo vidíme aj v tých amerických tortách, kde je takýto hrubý piškot a do toho nejaká maslová, iba vyšľahané maslo vlastne s cukrom, tak ono vyzerá to síce nádherne, ale keď už to chutná zákazníčka, tak asi je to chutiť nebude. Takže to iba o tom efekte a na čo už teda ľudia prišli, že dôležitá je chuť, že vzhľad, chuť, aby to proste pôsobilo naozaj, naozaj tak kompaktne. Takže to si vlastne vážim, že toto je tam také, že keď to tam dáme, tak si to vlastne aj tam vidie, že tam je nejaké to píre z čierneho rýbezla, že tam proste pridáme tú hodnotu, že tam je, keď je sezóna, tak to je najkrajšie plnenie tort, lebo tam naozaj, že dáme toho všetkého, ako sa dá, pokiaľ nemá nejak zadané, že potrebuje iba jahody tam, lebo miluje iba jahody a nikto iný niečo nie je, tak tam, ktorý sa naozaj vyhráme, je tam toho, že chuťový zážitok. A vlastne aj pre nás, lebo veľakrát nám ostane krém a niečo, tak no, si dáme aj my s kolegyňou potom vyjedáme, hej. V ponuke máš teda aj bezlepkové torty, som si všimla. Tieto bezlepkové torty žiadajú to nevesty aj na svadby alebo do toho candy baru niekedy, či je to skôr akože narodeninové torty. Či je to skôr taká špecialita? No. Väčšinou na svadby je to také, že ak je nevesta bezlepková, tak by to chcela mať aj v svadobnej torte. Čo je naozaj také, čo už sme si aj my praxou prešli, lebo ja bezlepková nie som. Mala som také, že som si myslela, že budem mať na lepok, na laktózu, na všetko, tak som to na chvíľku vysadila. Vtedy som začala testovať aj ja sama tie všetky produkty. Až som našla taký, ktorý proste je takú múku, s ktorou sa dá veľmi dobre pracovať, chutí super. A je naozaj taká, že keď si človek odreže z tej torty aj s tou plnkou, aj s tým ovocím doplnenú, že nikto nezistí, že to je naozaj bezlepková. Čo naozaj som rada, že sa takto posunulo, ale škoda, že to teda musíme dovážať. Ale tento voz proste stojí za to, aby to teda ten chuťový zážitok tam bol. No a stáva sa teda, že by chcela prípadne horné poschode bezlepkové, alebo že celú tortu úplne bez problémov vieme urobiť bezlepkovú, dokonca aj bezlaktózovú, ale teda treba to samozrejme trošku skôr ohlásiť, lebo tak tam sú ešte iné postupy, keďže tá torta bude úplne špeciálne robená mimo všetkého aj bezlepková, vlastne sa musí všetko kompletne vyumývať, vydezinfikovať a tak, aby tam teda ten lepok nebol. Čiže nemusia sa toho ľudia báť, že by to chutilo nejak nie, práve, že zvláštne alebo nejak inak, že naozaj môžu vsadiť na to, že... Ja som to skúšala najskôr po rodine, že však ochutnajte, urobili sme novú chuť a tak ďalej, že čo hovoria na to. A v podstate takí tí moji najbližší, čo už veľa toho otestovali, ochutnali, lebo tak začínala som tým, aby to hlavne rodine chutilo a mne. To bol taký ten základ, že mne to musí, inak to nepustím ďalej. Tak mi povedali, že tam necítia rozdiel v niečom, že čo tam majú mať iné. Tak vtedy som im povedala, že vlastne bezlepkové, tak som zistila, že tam naozaj ani oni, lebo ja mám ten už tú chuť, možno že tak vycibrenú, že ja tam už hľadám. Ja už automaticky hľadám, či tam niečo náhodou nevidím. Ale v podstate, keď tam ani oni nenašli a dokonca aj bezlepkoví zákazníci, keď to ochutnali, tak povedali, že im to veľmi chutí, tak tam už potom nebolo o čom. Alebo teda, keď nevesta nie je bezlepková, má tam proste iba pár tých svojich známych, ktorí tam prídu, tak makronky sú prirodzene bezlepkové. Tam vôbec nejde žiadna múka, ide tam mandlová múka, takže môže to zariadiť týmto, že tam bude kopec makroniek pre nich, čo sa podľa mňa aj potešie. Alebo sa urobí nejaká menšia tortička pre nich, či už s tulipanikmi nazdobená, alebo s niečím takým z ovocím, niečo také, čo by automaticky bolo, že vyhradené pre nich. A do toho candy baru dá sa aj viacero tých kúskov bezlepkových? Dá sa dohodnúť. Ono tým, že nevesta mi povie, koľko tých hostí má, tak si pozrieme minimálne množstva odberné na to, aby to bolo bezlepkové a už sa potom dohodneme, prípadne sa to môže potom znížiť na iných počtoch, aby sa nebala, že teraz budem musieť zobrať, ja neviem, 50 kusov bezlepkových z jedného druhu a tak sa vieme nejak na to pozrieť, aby to mala také prirodzené. A vlastne z bezlepkových si môžu dať aj klasické lepkači, takže tam problém nie je. Keď sme pri tejto téme, tak teraz mi len tak napadlo, že či tie makronky sa dajú vyrobiť aj bez orechov. Lebo teda je tam tá mandlová múka, ale že niekto ak by mal alergiu na orechy, či je... V podstate makronky, to je základná súrovina, je mandlová múka. To je taká stavebná hmota. Či by sa to možno nejak
dalo? Ako dobrá otázka, inak takouto presne otázkou vznikajú moje nové výrobky. Že keď sa ma nejaká osoba spýta, že a dalo by sa toto, a dalo by sa toto, ja už potom začínam skúšať, rozmýšľať, ja neviem, kokosovú múku. Ešte som to neskúšala, ale možno, že práve od dneška sa zamyslím nad tým, že ako to urobiť bez orechov. Ale už by to samozrejme nebola chuť po madliach, lebo makronka je hlavne o tom, že je chuti po madliach, tak možno, že by bola po nejakej kokosovej múke alebo po čom. Niekoho možno zaujíma ten tvar, že je to fakt teda pekné, milé a naozaj to vyzerá dobre aj v tom candy bare alebo aj na stole. Ale ak by mal niekto, povedzme, alergiu na orechy. Že vymyslí toto. Dobre, akože zaujímavé. Či už zase aj kokosový orech by nebol, možno, že aj to by bola otázka. Tak už potom nejaké piškotíky vymyslíme aspoň do toho tvaru. Ale nie, naozaj, týmito otázkami práve sa aj ja posúvam. Tým, že ja nie som úplne že vyštudovaný cukrár, musela som si všetky tie znalosti osvojiť, aj keď to boli znalosti, ako sa robí krémež, veterník, nejaká láskonka, tá, ktoré proste nemáme v ponuke, tak som sa všetko učila kompletne sama, skúšala, testovala, vyhadzovala, až kým to nebolo také, že som bola s tým maximálne spokojná. Tak toto je, bude asi tiež nejaký taký ten proces, že keby bol takýto nejaký podnet, tak ja sa minimálne nad tým zamyslím a začnem to skúšať a ak by som našla riešenie do toho termínu, tak by sme do toho išli. Super. A snažím sa teda, to je taká výzva pre mňa, že sa viem a ja, že čo toto môže byť a môžeme to potom vlastne skúsiť a skúšame. A keď tie kúsky robíš najradšej, alebo buď torty, alebo teda tie mini veci do candy baru, alebo aj z tých vecí, môžeš povedať, že čo robíš z tých vecí najradšej? Najviac baví. Ťažko povedať, lebo som si všetkým prešla sama. V začiatku som bola sama a teraz mám kolegynku, ktorú máme aj podelené veci, že ona mi pomáha s dezertmi a celkovo vie už tie také štandardy, ktoré tam musia byť, že to zdobenie, ak si niekto vyžiada minimalistické, tak bude, inak tam toho bude mať naozaj, že hojnú kopu na tej tartaletke, aby tam bolo naozaj veľa pistácií a tak. Tak, ale naozaj, že keď aj keď máme rozdielnú prácu, tak si pomáhame navzájom, ale mňa asi tie makronky teraz momentálne tým, že 2 roky to bol boj a už konečne je to taký ten zožatý úspech a už viem ako na ne a chcela by som sa hlavne v nich posúvať, aby som našla nejaké nové, možno že aj príchute, ja neviem, nejaké také zaujímavé ako hrášok, metály, metka, niečo, že aby to bolo taký už aj inak posunutý aj kulinársky zážitok, že to niekto ochutná a povie si, a toto je nejaká nová príchuť, nie je to pomaranč, nie je to proste nič také bežné, ale prípadne aj nejaké tropické ovocie, ktoré tu ani bežne dostupné nie je, že by som si ho zadovážila a robila z neho prípadne nejaké chutia tak. Takže by som sa v tomto chcela hlavne posunúť a makronky ma veľmi bavia, lebo sú to asi najväčšie potvory, za akými som kedy proste robila. Naozaj to je najťažšia vec, aká môže pritom byť taká. Tak krásne, že si človek povie, čo tam môže byť, lebo tak korpus, keď sa upečia tak, tak si človek povie, naplní si tortu a ide ďalej. Ale pri makronke, to som niekedy, to boli aj pláč, slzy, všetko, zúfalstvo, lebo proste raz im nožička nevyšla, raz boli krivé, raz boli rozliaté, raz som nevedela spárovať, lebo boli väčšie, menšie. Takže toto je taký ten môj srdcový. Teraz je to už OK a áno, fakt vyzerajú profesionálne. Radosť ísť konečne do práce a vedieť, že však na zajtra budú makronky, veľa, veľa kúsov, nemusím sa báť, lebo proste viem, že tie plechy idú a proste už to vychádza, že už sa nestáva to, že sú niekde popraskané alebo krivé, alebo nejaké zvláštne a to teda naozaj trvalo, než som na toto prišla. No a zároveň aj od zákazníček prišiel veľakrát aj podne do toho, že či ich nejak v tom nezdelať, či nenaučiť makronky, ako sa robia a tak ďalej. Tak vlastne teraz máme v procese výroby náš kurz. Makronkovi, ktorý bol naozaj že pýtaný už z toľkých uhlov, že som si povedala, že však ušetrím viacerým ženám aj tým, čo pečú doma, čo by to chceli iba skúsiť, tak ten naozaj čas, ktorý som ja stratila asi 2 roky, akože boli to krásne 2 roky a aj plaču, ale ma posunuli v tom, že dá sa to, že keď naozaj niečo chcem, tak viem na to prísť a viem sa posunúť ďalej, takže možno, že aj toto, že by boli makronky bez mandlí, že možno, že by sa dalo niečo vymyslieť. Čiže záujemkyne ťa môžu vidieť aj na kurze, je to nejaký taký workshop? Bude to online, bude to skôr online kurz, hej, budú si vedieť zakúpiť videokurs. Takže tam bude všetko kompletne povedané od A až po Z, od akej múky, čo proste, kebyže ja v nej niekto pred 2 rokmi povie, že tak z tejto múky sa to upečie, tak by som bola najšťastnejšia, lebo ja ešte doteraz tam mám toľko druhov múk, čo som si dovážala od všade, cez Čechy, cez rôznych dodávateľov na Slovensku, od Francúzska. Tak mám tam takú zásobu múk, ktoré síce vyzerajú, dá sa povedať, že je rovnako, alebo teda hrúbko mletia sú iné. Ale makronky z toho krásne nebudú. No. Takže tam je veľa tých aspektov. A
A toto oni hlavne chceli vedieť a mne to je vždy tak bolo ľúto, keď som videla, že mi napísali, že im to nevyšlo a nevedeli, čo majú spraviť, ale tak som sa im snažila poradiť, ale ono naozaj poradiť cez Instagram alebo niekomu iba odpísať na správu. Ťažké. Ťažko sa to dá vysvetliť, tak naozaj teraz sme si dali záležať na tom, aby tam presne videli dobu šľahania, dobu miešania, ako to má vyzerať a čo sa stane, keď urobí toto a toto. Takže odozdať naozaj to, čo 2 roky ma ničilo. A tam sa bude im dariť pri tom? Tam už podľa mňa už nejde iná cesta, lebo už potom už jedine ja musím prísť. Dobre, tak dostávame sa v podstate k poslednej otázke. A čo je pre teba teda ďalšou výzvou v tomto smere? Ty si to vlastne už aj trošku povedala, že napríklad vyskúšať tie nové príchute. Je to okrem toho aj niečo iné? Niečo, čo by si chcela vyskúšať? Ja som sa akosi tak nejak zacílila na tie makronky momentálne, lebo robiť všetko a robiť všetko na nejaké časti nie je dobré. To som si skúsila aj ja tým, že som robila eklérky, skúšala som rôzne iné koláčiky, ale z časového hľadiska sa to nedalo už stíhať, lebo keď sú tam tartaletky, cake popy, boli tam už makronky a tak ďalej, torty, tak už sa nedalo na tom toľko vymýšľať, skúšať a testovať, tak som si povedala, že toto má ešte čas. A v podstate eklárky sú aj v ponuke, takže to u iných cukrární, takže som si povedala, že ešte to prenecháme. Takže možno sa príde aj na to niekedy čas, ale ja som hlavne chcela na tých makronkách popracovať. Tým, že sme už začali ponúkať aj také tie veľké makronky. My máme celkovo štandard, náš štandard je makronka, ktorá má viac ako 5 cm, má cca 5,2, bežná je tak 4, niekto má 3,5. Aj také maličké špunty som už videla. Takže týmto sme chceli my nejak ukázať, že makronka vie byť aj veľká, vie byť aj dostupná, vie byť aj šťavnatá, takže týmto nejak my razíme si cestu. No a plus, že budú robiť veľké makronky, takže naozaj taká XXL, ako máte dezertný vlastne tanier, tak vtedy som si povedala, že tak do tohto idem a teraz vlastne pečieme aj takéto veľké makronky. A teda v čom by som sa ja chcela nejak viac posúvať, alebo čo je taká moja výzva, ja si tento smer, že dať ľuďom niečo, čo bude naozaj taký zážitok, že keď to ochutnajú, tak povedia to, čo bolo za ovocie alebo niečo, že to ešte v živote nechutnali alebo že to naozaj iba v nejakých tých špičkových reštauráciách niekde ochutnali nejaký kúsok niečoho, tak aby to bol tento pocit, že im to dať. Super, to je super cieľ. A teraz mi napadla ešte jedna otázka. Možno taká trošku zákerná, že ak niekam ideš, či chutnáš povedzme tie makaronky alebo tie sladké veci a že či to tak porovnávaš. Ja sa snažím si z toho niečo odniesť, že keď niečo niekde vidím lepšie, neviem, či v makronkách alebo v nejakých koláčikoch alebo tak, tak sa snažím si tak nejak nájsť tú chuť, že čo sa mi tam páčilo, čo by som ja osobne možno spravila inak. Nie som taký ten kritik, že prídem, toto nebolo dobre, toto bolo lepšie. Však ja sama som bola samouk, sama sa učím, takže možno, že niekto iba v tom procese, že sa iba posúva. Takže ja si ani nedovolím niekoho takto kritizovať, to nie. Ja som skôr taký ten kamoš, ktorý nejak sa snaží s nimi aj normálne vychádzať. Dokonca mám aj cukrárky, kamarátky, takže je to také skôr príjemné. Že aj veľakrát sa ma pýtajú, ja som sa pýtala niečo, keď som začínala robiť pavlovky, tak mi niečo tam poradila, aby som proste tiež nebola v úplných začiatkoch. Takže je to takéto super. Ale keď teda niekam idem, tak ja sladké mám rada. Dokonca zisťujem, že keď v sobotu okolo obedu končím, lebo tak väčšinou to je tak, že sa odozdávajú nejaké veci a tak už v nedeľu mám chuť na sladké a už keď nič nemám po ruke, tak už horálka je zaslúžený môj dezert. Je to zvláštne, ale teda ja si na nich celkovo dosť idem, alebo teda ostatné koláčiky, že keď niekde im, tak si rada ochutnám, lebo som zvedavá, ako to robí niekto iný, že čo tam dávajú zo seba, lebo tak každý, kto pečie, dáva tam niečo zo seba a že či to naozaj robí iba tak, že len aby bolo masovo, tam niečo hodím, alebo že tam naozaj niečo chce. Či sa snaží tam aj niečo kreovať. Že už ako to aj vyzerá, aj ten celý, aj keď je to iba jeden rez, tak už vidím, že či tam bolo to iba nahádzané, alebo proste iba tak dané, že len aby bolo, lebo sú aj takíto ľudia, ktorí sa venujú tomu masovému pečeniu. Ja si osobne neviem predstaviť, že som robila niečo takto, lebo ja naozaj sa pri tých tortách aj pri všetkom tak pozastavím, že sa snažím tam aj znova. Ak sa mi tam náhodou niečo nepáči, ja som ochotná tú tortu celú zotrieť a idem od znova, lebo proste ten pocit tam musí byť, inak by som nebola so sebou spokojná, neviem to dať von. Tak verím, že takto budú aj tí ostatní, kde budem inde ochutnávať fungovať. Ale tak dajú sa nájsť naozaj. Ja som rada, že ľudia robia to, čo majú radi. To je dôležité, fakt, lebo potom to človeka posúva. Tak a hľadajú. Aj naozaj veľa šikovných ľudí, ktorí sa chcú aj v iných oblastiach proste posúvať a idú do toho. A keď idú do toho naozaj na 100%, tak proste to aj do noci hľadajú, skúšajú a posunú sa.
či už niekto varí, pečie, alebo robí, ja neviem, píše knihy, alebo tak, tak vždy tam ten nápad príde. Ako si hovorila o tých svojich pokusoch, ako si sa vlastne vypracovala za tých pár rokov, nerozmýšľala si nad tým, že by si tieto svoje poznatky nejak spísala do knihy? Keďže máš aj krásny Instagramový profil, tak tú knihu by mohli doplňať. Že to posunúť, no. Posunúť aj týmto smerom. Táto otázka vznikla už aj hlavne na strane zákazníkov, že by chceli v podstate mať do mňa mať svoj vlastný taký nejaký receptárik, ktorý som urobila ja, lebo videli, že keď sme robili tartaletkové video, ktoré máme teda na našom YouTube profile a skúsili ho, tak, že tam naozaj sú tie informácie tak dané, že im to musí výjsť, že tam nie je také, že stačí, keď to tam baza tlačia o toho. To má naozaj proces, že to treba pekne zrezať a dať do chladničky a nakoľko a tak. Takže, že tam majú tú komplexnú informáciu, že naozaj tam majú všetko a musí im to výjsť. Takže ja sa snažím, keď už naozaj mám natáčať nejaké video a niečo hovoriť a niečo vysvetľovať, tak aby som tam povedala všetky informácie a nejak nemlžila, že však to takto im to nevíde, keď to nepoviem a budem zase len ja tá, ktorej to vychádza, tak potom je to proste v útokách strata aj môjho času, lebo keď naozaj tie videá trvajú dlho, aj keď sa robilo toto tartaletkové, tak to bolo niekoľko hodín, plus to bolo ešte strih a tak. Takže, a kniha keby mala byť, oni mi tú myšlienku už teda takto aj samotní ľudia dali, tak asi by som ju chcela. Chcela by som mať knihu, lebo tak bolo by to takéto moje spísanie toho, čo som už skúsila, čo viem, že naozaj je dobré a overené. A by som bola na to tak naozaj, že hrdá, že môžu si to aj niekde zakúpiť a môžu podľa toho piecť. A bol by to aj taký ten môj nejaký ten, že checklist, že je to tam. Áno. Takže kniha, áno. Verím, že sa to možno budúci rok vydarí. No, tak. Toto, až v takomto skorom asi období to nevidím, lebo aj veľa, aj ľudí ďalších by som rada prijímala, aby sme teda s kolegyňou všetko stíhali. A keďže už plánujem aj na tých makronkách sa viac posúvať a nejaké nové príchute, tak myslím si, že asi ja už si naozaj neviem nájsť čas, kedy, lebo veľakrát odpisujem zákazníkom do noci, aby mali tú svoju odpoveď, tak, ale možno do 2 rokov. Tak. Taký ten cieľ, limit by som si mohla dať, že by mohla byť tá kniha. Rok je taký, ale uvidíme. Ale teda chcela by som možno pomaličky na tom začať pracovať, aby to ľudia dostali. Však v podstate, keď si to pýtajú, tak to je pre mňa taká čest, že by som to dala do nejakej hmotnej podoby a mohli by sa k tomu dostať. Tak verím, že sa to vydarí. Každopádne treba si plniť svoje sny a aj ciele. Aj veľmi pekne ďakujem, fakt naozaj. Ďakujem veľmi pekne aj teda za pozvanie a že som mohla zo seba odozdať to, čo asi viem, aby vedeli aj celkovo, že sa môžu na mňa spoľahnúť a že viem vysvetliť a poradiť, pomôcť. Tak verím, že... Tiež ďakujem, že si prijala pozvanie. Bolo to milé posedenie. A niečo nové som sa dozvedela, takže aj pre mňa plus. Bolo mi potešením. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.